Čaute, ja som Alex, vítam vás u ďalšieho dielu z hry Minecraft Pocket Edition, ale veľmi sa vám ospravedlňujem za to, že som nechtiac vymazal tú mapu, na ktorú som natáčal. Veľmi sa vám za to ospravedlňujem, ale môžeme si hneď vytvoriť novú. Takže prepáčte mi, že proste, že som to vymazal. Chcel som vymazať jednu úplne blbú mapu, ale akurát bola tá prvá. Bohužiaľ som ju vymazal. Takže, ľadové kráľovstvo. Takže tu sú hneď stromy, tu si postavíme dom. Tak. Je tu jeskyňa? Nie, to nie. Ale dobre, aspoň môžeme hneď kameň ťažiť. To nechcel. Sliepka je, že to je ovca. Sa milujem sliepky s ovcami. Tak dlho som Minecraft nehral, že si už milujem sliepky s ovcami. Alebo ovce so slípkami, alebo to je jedno proste. A už sme sa dohodli s Martinom, čiže ďalší diel je s ním. Aspoň dúfam, že mu dačo do toho nepríde. Pozrite si, čo Martin natočal. Kiyoči, čo natočal to, ako sa to volá, Minecraft Story Mode. Pozrite si, to je to sranda. Budem to natáčať a ja nechcem ho kopírovať, ale sám mi to poradil. Aj by som to natočil. Takže, no, bude to asi, možno už bude ďalšia časť Minecraftu s Martinom, lebo do toho nič nepríde, ale zahráme si aj ten story mod. Takže toto budú základy domu, len fakt, veľmi sa vám ospravedlňujem za to, že som vymazal našu mapu. Bola to dobrá mapa, no len nevyšlo mi to. Tak. Nehnevajte sa na mňa, prosím. Dobijem vás. Ak to dobre vypočítavam, teraz by som mal tú ovcu dať na ránu. Jej! Moje výpočty byli správne. Počkaj, kde si ovca. WTF, kde zdrhla? A tu je. Stoj. Ale zoberieme si aj kvety, tieto, čo som hneď zamiel. Zoberieme si aj kvietky na ozdobu našho domčeku. WTF, z jedného mi spadnú dva. Kto to kedy videl? Ale najlepšie na Minecrafte spravené, keď tu prší, priamo tu. Tak priamo tam sneží. To je úplne bomba. Takže 2, 4, 6. Čo to? 6. Tak. Ale už by sme si mohli začať stavať dom. Ale to potom zoberieme jablíčka. Postavíme len taký klasický dom. Asi. Hej, spravíme len taký klasický domček. Takto. Toto zastávam. Takto.
som to zastavil. Takže náš dom takto, bude to len klasický kockatý dom. Nič inšie. Viete, ako ja stavam domy, ale chcem proste len takýto malý dom. A z toho kameňa si spravíme stone slabby. Postavíme si strechu. Ok. Ja si celý deň nemôžete vraviť. Postavíme si zo stone slabou strechu. Tak. Dobre. Jeden crafting by som poprosil. Ďakujem, drohy. Postel, no ďakujem, aký ste vy pekní, že mi takto dávate. Sekeru, ďakujem. Krumpač. A jeden meč. Tak. To by zatiaľ stačilo. Dúfam, že to ide. 3. Nie, nevyjde. Fak, prečo to nevyjde? 2, 3. Tak ništa. Dostaneme apple. Tieto stromy potom tu dá, kde podávam. Hopa, hopa, hop. Takto, takto, tak. Spravíme aj podlahu, dakedy. Neviem kedy. Ďalšie video bude z farmingu, farming simulator. Neviem prečo mi nechce fungovať farming simulator 16, takže asi budeme natáčať iba zo 14. Skúsim to ešte dako nastaviť, aby mi tá 16 išla, bo normálne to zapnem, normálne toto, pozapínam a napíše mi bohužiaľ systém, či ako to je, aplikácia Farming Simulator, toto prestala fungovať, či pracovať, či ako to tam je. To mi fakt úplne lezie na nervy. Takže skúsim to dako spraviť. Ale malo by mi to už ísť. Skúsim to dako napraviť. Mám to drevo? Hádam, hej. Takže pomaly ideme tu. Prekraftíme drevo. Áno, dobre, koľko? 228. Dobre. To bude stačiť. Máme 228 dreva. 1, 2, 3. A máme tu hneď piesok. Takže to sa mi páči. 3, 2, 3. Toto je fajn mapa, celkom sa nám vydarila. 3, hneď more, piesok, stromy, lúka, ešte aj zimná ona. Takže to bude fakt fajn. Počkaj, skúsim si to takto vyrovnať. 1, 2, 3, 4, 2 voľné, 2, to nevidie, takže asi sklo, voľné, sklo. Dobre, takže toto by nám vyšlo a tu sklo, drevo, sklo. Hádam to vyjde, je mi jedno už. Takže počkať, no. Potrebujeme lopatku, mám. Som si myslel, že som dačo iné vyrobil. Pardon, vidívaj, jaj. Tuk. Ale fakt je to top spravené, že tu na keď sneží, pomýlil som sa, tu keď prší, tak tam, čo je to snežné, tak tam sneží.
To je úplne sranda. To len také rýchlo. Pekne som spravil teraz. To bude ešte málo piesku. Tak to idem to tu všetko vysekať. Kokso. Mám takú slovenčinu ako východňar. To počúvaj tu. Som východňar. Mickey Hric. Zec mi Ric. Tak sa vraví. Takže počkať. Meč. Ahoj ovečka, bola si pekná, ale už nie si. Tak si ešte. To už dlho nevidíš. Tak. Rýchlo sa idem vyspať tu, to je jedno už, kde sa vyspím. Ešte sa mi spať nechce. 33. No, to ešte bude asi málo, tak ešte idem jedno rýchlo. Vykopím takto ho randomne. 200, 300, 400, 500. Takto rýchlo. Mám nastavený auto jump, ale nechce mi to skakať. Nechápem. Mám hneď na prvú noc zapnutý mobil, čiže môže mi spať šťastie a rýchlo do ruky meča. A už ide zombie. Au shit. Čurok. Creeper. Ja ich tak nenávidím a už idú dvaja ku mne. Vypnúť mobil, zapnúť. Tak toto robím, keď sú pri mne creepery. Bo ja ich fakt neznášam. Takže to by sme mali. Tu hneď máme takto. Toto bude ako naša baňa. Tak. Takto si budeme kopať. Toto bude naša baňa. Takto si vykopeme do bane. Takto budeme až dole kopať dole. My sme sa takto s Martinom prekopali až k diamantom. Keď sme hrali spolu raz. A to som ešte nepoznal túto aplikáciu, cez čo môžem natáčať. Takže prosím. Nie, mám zombičie. Či ako sa to je, to je jedno, takže 2 PC. To bude stačiť. Raz, dva. Počkať. 45 a na polovicu je to 23. A bude 23 a tam 22. Tak. Tu dám takto 29. A tu dám 33. Tak na tento diel by to bolo asi na dnes všetko. Bol tu s vami Alex. Na tento diel to už je asi všetko dneska. Takže uvidíme sa u ďalšieho dielu, čo už budeme stavať. Budeme dostaviovať náš dom. Takže čaute. Vaša.